Chceš veľké dočanta? Aha, kde sa stojí ostrok a vádza. A tá sredná. To števo doniesol. Nie, taká. Vážené dámy, milí páni, ste mi hostia, drahí športoví priatelia. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala v mene Kolkárov Žarnovice na otvorení novo zrekonštruovanej kolkárne tu v Žarnovici. Na počesť tejto významnej udalosti zaznie hymna Slovenskej republiky. Poprosím vás. V 2016 bola na tomto mieste v útrobách nevyhovujúcej kolkárne v Žarnovici oživená myšlienka, vyjadrujúca túžby žarnovických kolkárov a vtedy už aj kolkárky na zvýšenie úsilia a spojenie možností kolkárov a mesta Žarnovice. Myšlienka sa postupne stala realitou a prepracovala sa do detailov, ktoré sa krok po kroku menili na reálne základy novej, tu pred nami píšiacej sa kolkárne. Koľko však máme aj úradné povinnosti, a to oficiálne, a myslím si, že táto kolkáreň a títo chlapci si to zaslúžia. Tak čo, najveľkolepejšie a so všetkou vážnosťou pristupujem k slávnostnému otvoreniu. Ako už bolo povedané, pri tejto slávnostnej príležitosti je vhodné pripomenúť si niekoľko údajov z histórie, ktoré s dnešným dňom nesporne majú súvislosť. Kolkársky šport v Žarnovici nie je ničím novým. Novšie perspektívy rozvoja tohto športu sa začali črtať od 17. júna 1981. Vtedy bola v areáli športového štadióna, ktorý spadal pod správu Pregleky, slávnostne daná do prevádzky kolkárska dvojdráha so saduritovým povrchom a automatickým stavaním kolov. Pravidelne sa na súťaž využívala až od roku 1998. Vtedy sa začal na kolkárskej dvojdráhe prvý ročník Žarnovickej kolkárskej ligy a to vlastne môžeme považovať aj za začiatok nedávnej novodobejšej histórie kolkárskeho športu Žarnovice. Jeho členovia boli Peter Azor, Daniel Kosík, Lubomír Boháč, Pavel Chovanec starší, Radoslav Supuka, Pavel Chovanec starší, mladší, Maroslav Drúsik, Luboš Mondrk, Robert Palantinus, Dalibor Nasvetr a Jozef Čevčík. Kolkársky šport však najmä vďaka niekoľkým zanietencom v Žarnovici nezanikol a každý rok sa hráva Žarnovická mestská kolkárska liga. Zainteresovaní stále verili, že žarnovickí kolkári majú naviac, ako je len mestská liga. Je to skutočne významná príležitosť, keď už nie celoštátneho, tak minimálne miestneho charakteru. Významným preto, že sme sa tu zišli pri príležitosti otvorenia zrekonštruovanej kolkárny. Pri tejto príležitosti si dovolím uvieť ešte niekoľko faktov, ktoré isto budú zaujímať najmä tých, čo radi počítajú a venujú sa financiám. Okrem každoročnej poskytovanej dotácie od mesta Žarnovica, bez ktoré by kolkársky oddiel asi nemohol existovať, uvedem výdavky na opravy a rekonštrukcie súvisiace s týmto, môžeme nazvať konečným dielom, aký je terajšia štvordráha. V roku 2008, keď vlastne bola už prvotná myšlienka rekonštrukcie, to bolo 5 627,07 € na projektovú dokumentáciu a 8 559,23 € na výmenu okien, pričom táto suma bola poskytnutá ako dotácia vlády Slovenskej republiky. Vážená pani kolegyňa, vážení prítomní, ja skúsim byť trošku stručnejší, ale ja chcem povedať takú základnú myšlienku, že skutočne, ja keď som nastupoval, tak som nastupoval ako primátor s ambíciou, že znovu
sa nám podarí oživiť všetky športy v tomto areáli a samozrejme, že aj s vyššou kvalitou. Ale ja môžem mať osobne akékoľvek ambície, lebo sám človek nedokáže nič. Nebyť toho, že Rado je neunavný a mnohokrát si nejaké veci vysvetloval trochu ináč, ale jednoducho nebyť takých nadšencov, tak ja môžem tu chcieť, čo chcem, spraviť akúkoľvek korkláren, keď tu nebude mať kto hrať. A samozrejme, že Rado nebude môcť viesť tak úspešný oddiel, keď nebude mať ďalších ľudí okolo seba. Takže toto je skutočne myšlienka, o ktorej som tu chcel vyjadriť presvedčenie, že len takto môžeme tu fungovať v tomto našom meste, keď väčšina z nás budeme mať spoločný cieľ zvýšiť tú kvalitu života nás všetkých tu a samozrejme, že k tomu patrí neodmysliteľne aj šport. Preto ja chcem poďakovať všetkým, včetne Rada, hej, a tých jeho nadšencov. Pretože ja som rád, že som zachytil vekové túto vlnu, ktorá som mal pocit, že sa z nám niekde vytratí a potom nebudeme to mať s kým robiť. Takže Rado, ešte raz ďakujem. Ďakujem tebe, ďakujem všetkým chlapom, ktorí chodili v začiatku na rokovanie. Tam vidím pána Palatinusa, keď sme tam preberali tieto veci. A podstatné je nie ani to, čo ja neviem, na Facebooku, kde kto tam rozprával. To je virtuálny svet. Realita je tu. Toto je výsledok spoločného nášho snaženia. Ja chcem samozrejme poďakovať to, čo zase bola moja úloha, aby som presvedčil poslancov, niektorí tu sedia, Pišta Valko, aby som ich presvedčil, že prečo to nebude tých počítaných 40 tisíc, lebo sme nikdy počítali, že spravíme nejaký chodník a niekomu zase museli vysvetliť, že ten chodník tam nebude, lebo to je takýto, budeme povedať, prúser s nejakými piliermi a so statikou. Ale podstatné je to, že sme sa tu dnes zišli. Ďakujem všetkým, ktorí ste napomohli k tomuto dielu a ja veľmi rád prispiem akémukoľvek takémuto spoločnému projektu v tomto našom areáli. Ešte raz, nech sa vám tu všetkým darí, nech sa tu cítite príjemne, lebo ja z toho skutočne budem mať veľkú radosť. A poprosím ťa, Rado, tam som si všimol, daj tam potom už tú novú tapetu, lebo my sa snažíme vdýchnuť život, teda aspoň ja, pokiaľ som tu, aj do toho, do tej našej zrúcaniny, takže tam mám novú čiapku, nové komíny, takže a zase takýmto spoločným úsilím všetkých ľudí a pochopením možno aj tých mojich kolegov zastupiteľstve, aj toto dokážeme. Som veľmi rada, že sa dneska môžem zúčastniť tohto krásneho podujatia. V prvom rade by som chcela sa poďakovať za pozvanie a zároveň odovzdať pozdrav aj od našej primátorky Magdaleny Zmarzlákovej a zároveň všetkých Oravcov, Trstencov a takisto fanatikov Kolkov. Som rada, že naše družobné vzťahy sa nerozvíjajú len po kultúrnej stránke, v kultúrnej oblasti, ale takisto aj teda v rámci športovej oblasti. A som veľmi rada, že máte takú krásnu halu. A určite sa mnohým splnil jeden nádherný sen, jeden krásny cieľ. Ja vám všetkým želám čo najviac úspechov, najviac získaných bodov, zhodených kolkov, ale takisto aj nech vám vo vašom meste vyrastá veľmi veľké množstvo nových talentov. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem všetkým príjemný deň. Ďalej odovzdávam slovo zástupkyni Slovenského polkárskeho zväzu, predsedkyni dozornej rady, magisterke Dagmar Kyselicovej. Ja som bola celkom náhodou. Dnes už poviem, že príjemnou náhodou, aj keď v tom období mi to tak nepripadalo a zdalo sa mi, že sa mi zrútil svet oslovená a zapojená do kolektívu týchto chlapcov, tých rúžových chlapcov. Stali sa mojimi, nazvem ich, siedmimi trpaslíkmi. Aj keď je ich viac. A naozaj ma ako snehorienku chránili. A tak, ako sa teda začala písať rozprávka, sen, kde nakoniec všetko bude dopadne, dopadlo. Otvárame jednu úžasnú, peknú a dúfam, že do budúcnosti špičkovú kolkárku. Preto, keďže tu stojím do Slovenský kolkársky zväz, pasujem týchto mojich siedmých trpaslíkov na hrdých siedmých statočných. Siedmých statočných kolkov, lebo naozaj dokázali nemožné. A v dnešných podmienkach postavili túto pýchu, ktorá bude slúžiť celej kolkárskej verejnosti. A keďže to tu ja už tak trochu poznám, určite sa tu bude každé družstvo, každý kolkár, malý či veľký, cítiť spokojne, uvoľnenie, príjemne. Chcem vyjadriť veľké poďakovanie
pánom Brzáčovcom, ktorí nám túto kolkáreň postavili. Otcino so synom naozaj strávili tu, myslím si, že perné chvíľky pri výtvore tohto krásneho diela. Fakt veľmi pekne ďakujeme. Verím, že naše spoločné úsilie nebolo naozaj náhodné a zbytočné. Verím, že naše ďalšie stretnutia na tejto kolkárni budú prinášať každému len radosť a mnoho úspechov pre naše mesto Žarnovica a pre kolkárov pre širokú verejnosť. O pár slov zástupcu Banskobystrického kraja, pána magistra Maroša Rafaja. Ale o to radšej dneska pogratulujem kolkárom žarnovickým k tejto veľmi peknej kolkárni, nakoľko v našom kraji sme sa dosť dlho trápili s kolkárňami. Podbrezová nám bola jedinou kolkárňou, kde sme mohli hrávať naozaj kvalitné zápasy. Potom sa pridalo pozdejšie Filakovo. V minulé sezóne sa otvorila Rimavská Sobota, tohto roku Žarnovica. A dúfam, že takto pôjde takýmito krokmi aj naďalej a budeme sa stretávať na takýchto pekných kolkárňach. Chlapci, želám vám, aby sa vám tu dobre hrávalo, aby ste v tej extralíge neurobili hanbu, aby ste nezostúpili k nám naspäť do prvej ligy, ale aby ste boli tam hore, kde bolo Filakovo tohto roku. Takže gratulujem kolkárni a želám vám veľa úspechov. Ďakujem. Srdečne vítam a teší nás, že pozvanie prijal aj magister Peter Hudec, farár miestnej farnosti. O rozstrihnutie pásky poprosím primátora mesta pána Kamila Danku za asistencie predsedu kolkárskeho oddielu Žarnovica Radoslava Pusku. No, ja by som si nechal sa pre seba. Môžeme? Áno, nech sa páči. Môžeme? Môžete. Prosím ešte pred prvotným otváracím zápasom pána farára Peťa Hudeca o posvetenie tejto kolkárne. To k tomu, k tej duši patrí samozrejme aj telo. A ja verím, že sa budeme prichádzať, teda jak bude môcť trošku si aj oddychnúť, zrelaxovať, pretože aj to patrí k tomu, aby sme boli plnohodnotní ľudia. Preto krátučko modlitbo, požehnáme tieto športové priestory. Môžeme sa postaviť, lebo už keď vedľo sedíte. Teba, Pane, bez prestania chválime, lebo všetko obdivuhodne usporadúvaš a mudro zmierňuješ ľudskú námahu a prácu. Ty osvežujúcim odpočinkom a šlachetnými zábavami zotavuješ unavené telo a mysel. Rusne ťa teda prosíme, Pane, o tvoju láskavosť, aby tieto vhodne prispôsobené priestory na kolkáreň vo voľnom čase napomáhali zotavenie ducha, posilňovali zdravie mysle i tela, aby sa tak všetci, čo sa tu budú schádzať, vzájomne obohatili bratskými vzťahmi a teba v radosti chválili skrze Krista, nášho pána. Moc asi nie, aby ste sa mi tu nešmykli. Ďakujem. Lavačkou, hej? Otvorenej žarnovickej kolkárni medzi domácim KO Žarnovica a hostiami z EŠKK Starek Trstená. V dnešnom zápase sa nám za domácich hráčov predstavia Ševčík Jozef, Kúrka Radoslav Mladší, Palatínus Robert, Masvetu Dalibor, Azor Peter, Kúrka Radoslav
nejaká...